európski lídri majú častokrát výrazne odlišné informácie, povedal by som skreslené informácie toho, ako Že Vladimír vyzerá... Putin dáva objektívne informácie. Nie. Dobre to rozumiem? Spravodajské služby. Akože spravodajské Takže on sa služby... stretáva s spravodajskými Počkajte, službami pán v Rosík. Moskve? Čiže Nie ruské spravodajské služby spravodajské jednotlivých členských štátov dávajú svojim premiérom zlé spravodajské informácie o fronte? Keď prebieha debata na Európskej rade, tak niektorí lídri prezentujú diametrálne odlišnú situáciu na fronte, ktorej je to otázka možno pár 100 miliónov, ktoré ešte Ukrajina podľa nich potrebuje, aby došlo k jej okamžitému víťazstvu, čo naozaj absolútne nezodpovedá realite. To, že je aktuálne ten front výrazne zmrazený a zomierajú tam úplne zbytočne ľudia, je skutočná realita, ktorú nepomôže ani zľava, ani sprava prelomiť pár 100 miliónov. A preto je dôležité, možno dnes viac než kedykoľvek inakedy, aby proste došlo k diplomatickému úsiliu zo strany Európskej únie. Padajú tu už rôzne mená bývalých nemeckých predstaviteľov, s ktorými sa my na Slovensku vieme stotožniť a podporujeme ich. A okrem toho teda bol riešiť aj tému, keď ste sa pýtali, že čo sú posolstva, bol riešiť tému aj aktuálne dostupnosti ropy, jej ceny, či je možnosť nejakým spôsobom ju znižovať, pretože to je niečo, čo aktuálne trápi celú Európsku úniu aj v kontexte vojenského konfliktu v Iráne.